Maká. A tu sa idú sadiť kvetinky. No, máme tu zatiaľ takéto, ale nič moc, ale tak postačí. Au, prvá. Dobre, drží. Robíme si takto díru trocha. Sadíme tam ďalšiu. Dobre. Takže žiadny zázrak, ale tak nie sú peniaze na voľaké porádne. Musíme si vystačiť aj s takýmito vecami. A ne, aj to napoč. No. Dobre. Kvetinky sú zasadené. Dobre.